idem natočiť špeciálnu hru na Robloxe. Ok, to je hejta. Máme tu proste chodiť po Brain Rody a takto. Idem si po najlepšieho. A potom naspäť pôjdem dlho. Čo? Tak. Alebo hej, aspoň toto však na začiatok. Aspoň, že som išiel tam. Jej! To nie. Kde už? Čo robíš? Ty chod spať. Ježiši, musím si ešte potom. Políte sa tu, uvidíš. On zomrel. To je, ja si vezmu spať, to už ďalej nejdem už. Keď zase zbije ten hit máš, tak uvidí. Ne. A zase chcípol. Jack. A vidíš, že to by bolo lepšie už. Aha, to je on. Ideme si vylepšiť spírasy. To chce dať. Skúsme to dostať čo najďalej. Ako nejakého secreta alebo niečo. Máme tu je týchto 100 lebiek. Tu sa zomiera, to som nevedel. Ja som myslel, že môžeš chodiť do nekonečno. V tomto videu musíme získať aspoň jedného nejakého dobrého Brain Roda. Brain Rod bude alebo niečo. Najhoršie je v tejto hre, že ty nevieš, kedy zomreš, kedy chcípneš ďakujem. No, po 19 zomriem. Takže môžeme ísť iba po 19 tam niečo zobrať. Tak si vezmeme. Opovaž sa. Daj. Koniec videa, to si dobrý. Čauke. Nie, to je. To som si ja nezískal. Aspoň si zarobili.
má speed. Můžeš speed? No, daj. Ještě ti to vrátím. Ještě ti to vrátím, neboj se. Je očividně rychlejší. Já jak cipou. Prosím, drži. Yes. Jdeme do toho. Opovaž sa nás byť olíš. To je gelš. Padaj. Je to moje, čo som si ja? Nechám ho tak, ja si na konci. A už dosť. Už ma to nebaví. Chcípak jeden. Aha, on sa ma chce nechať nakoniec. Pekné sny, debilko. No ako to sebe, treťu svetovú. Tam nám píše vlastne, keď si vylepšíme, kde prežijeme. Do 33. Ešte to dosť dlho, lebo 33 to je ďaleko dosť. To ešte fest ďaleko, lebo to pri 9 sme už. Však to nebola 30. Ok, tak to bolo dnes všetko, ľudia. Keby ste chceli nejaké video, napíšte dole do komentárov a dajte like a odber. Čus.